Zdravím vás, priatelia. Vítajte na tomto kanáli, kde rozbíjame paradigmy osvietenstva a vraciame sa k zapísanému slovu, k tomu, čo nám zanechali samotní kronikári. V predchádzajúcej epizóde sme sledovali príbuznosť medzi Gótmi a Gepidmi. Videli sme, že Gepidi nie sú cudzí národ, ale súčasť širšieho spoločenstva. Ale predtým, než budeme pokračovať vo výklade Jordanesa, musíme objasniť jednu veľmi dôležitú vec. Musíme sa pozrieť na to, ako samotní antickí autori opisujú národy v tomto regióne. Strabón je úplne jasný. Hovorí, že Getovia sú Grékom známejší, pretože žijú pri Pontskom mori a na východe, tak na juhu, ako aj na severe od Dunaja. Zároveň vysvetľuje, že Dákovia sú tí z toho istého národa, ktorí žijú smerom k germánskym územiam a k prameňom Dunaja. A čo je najdôležitejšie, výslovne dodáva, že Dákovia hovoria rovnakým jazykom ako Getovia. To znamená, že nejde o dva rôzne národy. Ide o jeden a ten istý národ, nazývaný rôzne v závislosti od oblasti. Ten istý Strabón nám dáva aj ďalšiu kľúčovú postavu. Burebistu. Vládcu, ktorý zjednotil tieto kmene a vytvoril silný štát v dunajsko-balkánskom svete. A tu prichádza ďalší dôležitý detail. Hlavné mesto Burebistu, Sarmizegetusa Regia. Hlavné mesto jedného zjednoteného sveta, Sarmatov a Getov. A práve tu sa spojenie s Jordánesom stáva mimoriadne dôležité. On rozpráva, že po víťazstve nad Sarmatmi cisár Traján založil na oslavu mesto Nikopolis ad Istrum. Ale ak hlavné mesto Dákov obsahuje vo svojom názve aj sarmatský, aj getský prvok, vzniká otázka. Či Sarmati a Dákovia neboli vnímaní ako zameniteľné názvy? Ak príjmeme, že je to tak, môžeme si ľahko vysvetliť výklad Jordanesa. Pretože on hovorí, že Sarmati si preberali mená od Germánov. Mali taký zvyk. A ako sám Jordanes poznamenáva, je bežné, že si národy požičiavajú mená navzájom. Rímania od Macedóncov, Gréci od Rímanov, Sarmati od Germánov a Góti najčastejšie od Únov. Ak budeme nasledovať logiku Jordanesa, Sarmati museli susediť s germánskymi krajinami. A to úplne zodpovedá opisu Strabóna, ktorý časť tohto národa umiestňuje práve do oblastí pri Germánii a k hornému toku Dunaja. V tom istom dakogetskom areáli sa neskôr presadzujú nové názvy. Gepidi, Góti, Vandali, Húni. Ale obyvateľstvo zostáva to isté. Presne tak, ako to opisuje Strabón na oboch stranách Dunaja, tak aj Jordanes opisuje Gótov a im príbuzné skupiny na oboch stranách Dunaja. U Strabóna a Plínia staršieho sa spomínajú Roxoláni, Aorsi a Syraci ako súčasť sarmatského sveta. Neskôr k ním Ptolemájos pridáva aj Jazigov a Alanov. Autori zároveň ukazujú geografické rozdelenie týchto kmeňov. Jazigovia obývajú najzápadnejšie oblasti pri hranici s germánskym svetom, zatiaľ čo Roxoláni sú umiestnení vo východnej oblasti severne od Čierneho mora. Tak vidíme, že Sarmati nie sú jeden konkrétny národ, ale všeobecné označenie pre príbuzné národy. Jordanes hovorí o Dákoch ako o sarmatskom národe. Nasleduje citát z Getiky. Po smrti Décia prevzali vládu nad Rímanmi Gallus a Volusianus. V tom čase sa objavila nákazlivá choroba, takmer podobná tej pohrome, ktorú sme prežili pred 9 rokmi a ktorá znetvorila tvár celého sveta, no najmä spustošila Alexandriu a všetky oblasti Egypta. O tejto pohrome smutne rozpráva historik Dionysios a aj náš uctievaný Kristov mučeník a biskup Cyprián o nej píše v diele nazvanom O smrteľnosti. Vtedy sa objavil aj jeden muž menom Emilianus, ktorý, keďže Góti často pustošili Moesiu pre nedbanlivosť vládcov a videl, že im je to dovolené a že ich nikto nemôže zastaviť bez veľkých strát pre štát, rozhodol sa, že aj on môže dosiahnuť podobný osud a uchopil uzurpátorskú moc v Moesii, pričom so zhromaždeným vojskom začal plieniť mestá a národy.
Proti nemu v priebehu niekoľkých mesiacov, keď sa jeho zhromaždená sila zväčšovala, spôsobil nemalé škody štátu. No už takmer na samom začiatku svojho bezbožného podnikania bol zničený a prišiel o život aj o moc, po ktorej túžil. Nasleduje komentár. Jordanes nám rozpráva, že po smrti Décia prevzali moc Gallus a Volusianus. No v oblasti Filipopola a Trácie vidíme nezávislých vojenských vodcov, ako je Priscus. Teraz vidíme ten istý jav aj v Moézii. Jordanes nám hovorí, že muž menom Aemilianus uchopil uzurpátorskú moc v Moézii. To znamená, že sa vyhlásil za cisára, opierajúca o miestne vojenské sily. Jordanes poznamenáva, že vo svojom zámere neúspel. Pre nás je však dôležité niečo iné. Vidíme jasne vyjadrenú vojenskú samostatnosť v Moézii a Trácii. Nasleduje citát z Getiky. Len čo získali moc, uzavreli zmluvu s gótskym národom. A nie dlho potom, keď obaja vládcovia zahynuli, prevzal najvyššiu moc Gallienus. A keď sa oddal úplnej nevázanosti, gótski vodcovia Respa, Veduco a Taruaro vzali lode a prešli do Ázie cez Hellespont, kde po vyplienení mnohých miest v tejto provincii zapálili slávny chrám Diany v Efeze, ktorý, ako sme už spomenuli, založili Amazonky. Potom, keď dorazili do oblasti Bitínie, zničili Chalkedón, ktorý neskôr Cornelius Abitus čiastočne obnovil. A dodnes, hoci sa teší blízkosti cisárskeho mesta, si stále zachováva určité stopy svojich ruín ako znak pre potomkov. S touto korisťou, keď Góti vstúpili do ázijských oblastí a získali korisť a trofeje, opäť prekročili Hellespont späť, pričom po ceste pustošili Tróju a Ilion, ktoré sa len sotva začali spamätávať po tej Agamemnónovej vojne a opäť boli zničené nepriateľským mečom. Po takomto spustošení Ázie pocítila ich krutosť Trácia. Tam, na úpetí pohoria Hémus a Primory, napadli a čoskoro dobili mesto Anchialos. Mesto, ktoré kedysi založil Sardanapalus, kráľ Partov, medzi morským pobrežím a úpetím Hému. Tam vraj zostali mnoho dní a užívali si horúce minerálne kúpele, vzdialené 12 míľ od mesta Anchialos. Vyvierajúce z hlbín, vrúce z ohnivého prameňa a spomedzi nespočetných termálnych kúpeľov na svete sú úplne prvotriedne a najúčinnejšie pre zdravie chorých. Nasleduje komentár. Tu jasne vidíme, že Gallus a Volusianus uzavreli zmluvu s gótskym kráľom Cnivom. To znamená obnovenie platieb. No za vlády Galliena sa situácia mení. Jordanes nám hovorí, že gótski vodcovia Respa, Veduco a Taruaro vzali lode a prešli do Ázie cez Hellespont. To je mimoriadne dôležité, pretože tento výpad začína na Balkáne. Prechod cez Hellespont jasne ukazuje, že títo Góti sa nachádzajú v balkánskych krajinách a neprichádzajú z ďalekého severu. Sú to Góti z dunajsko-balkánskeho sveta. To isté prostredie, z ktorého poznáme postavy ako Maximinus Trax, Priscus a Aemilianus. Potom, čo spustošili Malú Áziu a nazbierali korisť, sa vracajú späť. A práve vtedy je napadnutý Anchialos. Aj to je kľúčové, pretože to ukazuje, že Balkán nie je východiskovým bodom ničenia, ale jeho záverečnou fázou. Preto sa predpoklada, že tento výpad prichádza od severných Gótov, nepotvrdzuje samotným rozprávaním. Nevidíme postupný postup cez Balkán. Vidíme pohyb z Balkánu do Ázie a späť. A ešte jedna dôležitá vec. Potomkovia týchto gótskych vodcov, účastníkov výpravy, sa neskôr stanú základom vojenskej sily, na ktorú sa budú opírať Galérius a Konštantín Veľký. Nasleduje citát z Getiky. Potom sa vrátili do svojich krajín a neskôr na žiadosť boli povolaní cisárom Maximianom ako pomocníci Rimanov proti Partom a tam verne bojovali ako určení spojenci. Ale keď Cézár Maximianus takmer z ich podporou vyhnal Narséha, kráľa Peržanov, vnuka veľkého Šápura, a ulúpil všetky jeho bohatstvá spolu s jeho ženami a deťmi. A
A keď Dioklecián porazil Achilla v Alexandrii a Maximianus Herculius zlomil v Afrike 5 kmeňov, Quinquegentiani, keď štát získal mier, Rímania akoby začali Gótov zanedbávať. Pretože bez nich už dávno rímska armáda len ťažko bojovala proti akýmkoľvek národom. Často vidíme, ako boli povolávaní takto. Aj za čias Konštantína Veľkého boli povolaní a zdvihli zbrane proti jeho príbuznému Licíniovi. Porazili ho a potom, čo bol uväznený v Solúne a zbavený moci, ho usmrtili mečom víťazného Konštantína. A aby bolo v jeho mene založené slávne mesto, súper Ríma, podielala sa na tom aj práca Gótov. Po uzavretí zmluvy s cisárom mu poskytli 40 000 svojich ako pomoc proti rôznym národom. A ich počet a služba sa dodnes v štáte nazývajú, teda federáty. V tom čase prekvitali pod vládou svojich kráľov Ariarika a Aorika. Po ich smrti sa nástupcom kráľovstva stal Geberich, vynikajúci statočnosťou a urodzenosťou. Nasleduje komentár. Vidíme, že balkánsky Góti boli povolaní cisárom Galeriom Maximianom ako pomocníci Rimanov proti Partom. O Galeriovi vieme, že bol balkánskeho, tráckého pôvodu. Je zaujímavé, že podľa niektorých správ dokonca uvažoval o premenovaní ríše na Dácku namiesto rímskej. Vidíme tiež, že títo vojaci sa podieľali aj na potláčaní vnútorných konfliktov v ríši. Jordanes nám jasne ukazuje, že tieto gótske sily sa stali základom rímskej armády a že bez nich už bolo ťažké viesť vojnu. Potom Jordanes prechádza k obdobiu Konštantína Veľkého, ktorý je tiež balkánskeho pôvodu. Poznamenáva, že s pomocou Gótov Konštantín poráža Licínia a upevňuje sa ako jediný cisár. Ešte jedna dôležitá vec. Balkánsky Góti sa podieľajú na výstavbe Konštantínopola. Potom Jordanes presúva rozprávanie ku Gótom za Dunajom a začína hovoriť o gótskych kráľoch Ariarikovi a Aorikovi. Tu už nejde o balkánskych Gótov, ale o Gótov severne od Čierneho mora. Vidíme, ako Konštantín uzatvára s nimi zmluvu a oni mu poskytujú 40 000 vojakov. Pre nás je dôležitá chronológia. V roku 324 sa Konštantín stáva jediným vládcom. Medzi rokmi 324 a 325 sa začína výstavba Konštantínopola. V roku 328 sa začína stavba mosta cez Dunaj. Okolo roku 330 je hlavné mesto vysvetené a približne v tom istom čase je most dokončený. To je mimoriadne dôležité. Hlavné mesto sa buduje s pomocou Gótov a most cez Dunaj sa buduje smerom k iným gótskym skupinám, spojencom Konštantína. To ukazuje, že most nebol postavený na dobitie severu, ale skôr na spojenie, logistické, obchodné a vojenské, so spojeneckými silami. No zároveň vieme, že Konštantín bojoval s Gótmi a prešiel za Dunaj, čo znamená, že v určitom momente nastala zmena. Najlogickejšie vysvetlenie je toto. Okolo roku 332 zomreli králi Ariarik a Aorik a s najväčšou pravdepodobnosťou vzniklo napätie o nástupníctvo, keďže Geberich nebol priamym dedičom predchádzajúcich kráľov. Práve v tomto momente Konštantín zasiahol. Z iných prameňov vidíme, že Gótov porazil a podriadil si ich. Ale toto podriadenie neznamenalo zničenie, ale nastolenie závislých vzťahov. Najlogickejšie vysvetlenie je, že Konštantín podporil nástup Gebericha na trón, čím si opäť zabezpečil silného spojenca. O týchto spojeneckých vzťahoch môžeme usudzovať nepriamo. Potom Góti napádajú Vandalov a Vandali nachádzajú útočisko v Panónii, v rámci ríše. To ukazuje, že hľadajú ochranu u Konštantína. A ešte jedna dôležitá vec. Góti ich neprenasledujú do Panónie. To znamená, že medzi Gótmi a ríšou už existujú ustálené vzťahy. Nie priame nepriateľstvo, ale koordinácia. V praxi sa obnovuje spojenectvo, no už pod novým vládcom, Geberichom. Nasleduje citát z Getiky. Geberich, vynikajúci statočnosťou a urodzenosťou. On, syn Hilderita, vnuk Ovida a pravnuk Nidada, vyrovnal slávu svojho rodu
slávnymi činmi. Už na začiatku svojej vlády túžiac rozšíriť svoju moc nad vandalským národom, začal vojnu proti ich kráľovi Visimarovi, ktorý bol z rodu Asdingov. Rodu, ktorý medzi nimi vynikal a ukazoval sa ako najbojovnejší. Historik Dexippos rozpráva, že za jediný rok dokázali prejsť od oceánu až k našim hraniciam, pre obrovskú rozľahlosť krajín. V tom čase prebývali na mieste, kde dnes žijú Gepidi, pri riekach Marisia, Miliara, Gilpil a Grisia, ktoré prevyšujú všetky vyššie spomenuté. V tom čase na východ od nich boli Góti, na západ Markománi, na severe Hermunduri a na juhu Ister, ktorý sa nazýva aj Dunaj. Keď tam Vandali žili, kráľ Geberich z Gótov im vyhlásil vojnu pri brehoch spomínanej rieky Marisia. Bitka netrvala dlho a nebola vyrovnaná. Čoskoro bol samotný vandalský kráľ Visimar porazený spolu s veľkou časťou svojho národa. A Geberich, vynikajúci gótsky vodca po tom, čo porazil a olúpil Vandalov, sa vrátil späť do svojich krajín, odkiaľ vyšiel. Vtedy malý počet Vandalov, ktorí unikli, zhromaždil množstvo neozbrojených a na boj neschopných, opustil svoju nešťastnú vlasť a požiadal kniežaťa Konštantína, aby im dal Panóniu. Tam sa usadili a približne 60 rokov, viac či menej, slúžili podľa cisárskych nariadení ako usadlí poddaní. A po dlhom čase, pozvaní Stilichonom, veliteľom vojska, bývalým konzulom a patríciom, obsadili Gáliu, kde, plieniac susedov, sa neusadili na trvalých sídlach. Nasleduje komentár. A tu prichádza moment, keď sa musíme zastaviť pri jednej veľmi dôležitej otázke. Otázke tzv. Germánskych mien v texte Jordanesa. To je kľúčové, pretože práve na týchto menách sa často buduje téza o germánskom charaktere Gótov, no samotný Jordanes túto tézu podkopáva. On jasne stavia Germánov ako vonkajší národ, mimo skýtskeho sveta. A čo je ešte dôležitejšie, výslovne hovorí, že Sarmati mali zvyk preberať mená od Germánov. To nie je interpretácia, to je priame svedectvo. A môžeme si to okamžite overiť v rodokmeni Gebericha. Syn Hilderita, vnuk Ovida, právnuk Nidada. Čo vidíme? Nie čistý germánsky rod. Nie súvislú tradíciu. Ale zmes. Dve mená znejú germánsky, dve nie. To úplne zodpovedá slovám Jordanésa, že mená môžu byť preberané. Že sú otázkou vplyvu, kontaktu, dokonca aj módy. Ten istý jav vidíme aj pri rode Amalov. Aj tam rodokmeň obsahuje germánske aj negermánske mená bez jasnej postupnosti. To znamená, že samotné mená nemôžu byť použité ako dôkaz etnického pôvodu. A tu prichádza to najdôležitejšie. Ak samotný prameň hovorí, že mená sa preberajú, ako potom môžu byť práve mená používané ako hlavný dôkaz etnického pôvodu? Keď sa pozrieme hlbšie, vidíme, že nie mená, ale štruktúra spoločnosti, spôsob vedenia vojny a pohrebné praktiky sú tým, čo odhaľuje skutočný obraz. A tento obraz nie je germánsky. Je skôr sarmatský. To isté platí aj pre Vandalov. Jordanes nás oboznamuje s kráľom Visimarom, predstaviteľom urodzeného rodu, ktorý sa vyznačuje bojovnosťou. To je dôležité. Ukazuje to, že vo vandalskej spoločnosti existuje jasne vyjadrená rodová aristokracia a kult vojenskej udatnosti. Moc nie je náhodná, ale je spojená s pôvodom, prestížou a vojenskými kvalitami. To nám ukazuje, že kultúra Vandalov je bližšia kultúre Gótov a patrí do širšieho skýtsko-sarmatského kultúrneho okruhu a nie k tzv. Slobodným Germánom. A ešte jedna dôležitá vec. Podľa správ Tacita sú Vandali považovaní za starobilý národ, starší než Germáni. A tak priatelia, v tejto epizóde sme videli, že starý skýtsky svet sa začína nazývať sarmatským. Pochopili sme, že Sarmati hovoria svojím vlastným jazykom, tým istým jazykom ako Dácii a Getovia. Ten istý jazyk hovoríme aj my dnes, potomkovia Slovanov. Ďakujem vám, priatelia, že ste sledovali toto video. Prihláste sa na odber kanála a zanechajte svoj názor v komentároch.